Počujem, brat, keby si potreboval kachličku, alebo nejaké umývadlo, alebo nejaký záchod, originál, čo dnuka rybky ti plávu, alebo keby si potreboval vodovodárenskú trubku, alebo že by si potreboval konope na vodovodárenskú trubku, alebo že by si potreboval plastové kolienko, alebo vaňu, alebo dlaždičku, minimálne kachličku, alebo keby si potreboval dať čo len zavolaj, alebo čokoľvek v živote by si potreboval, tá si to kúp. Nebudú mi rozprávať, že kachličky sa dajú kúpiť aj drahé, lacné. Dajú sa kúpiť len originálky. Z 13. storočia Čavo má kachličku v Michalovciach odloženú. Takú zrobil kolekciu, že sa prišli z ministerstva znútra aj zvonka pozrieť, že by namontovali na ministerstvo zvonka kachličky toté a zdoka takú dlažbu, že keď príde minus 18, tam normálne môžeš ziskom na ne zrobiť, nič sa jej nestane. Iba že by sa stalo, no ale zatiaľ dokazy sú, že nič. Tak kde bolo minus 18 v Michalovciach? Kedy? Ten, čo robí kachličky, brat, je kachličkár. Ten, čo robí dlaždičky, je dlaždičkár. Ten, čo robí batérie, je baterkár. Ten, čo robí kúpeľňu, je kúpeľňár. Ten, čo robí záchody, je záchodňár. Ale ten, čo robí sanitu, sa volá sanitkár. A ten, čo to celé platí, som ja. Na to pamataj. Ingema, originál štýl. A nie za veľa peniaze pýta, normálne sa chovajú k ľuďom. Pekne, prirodzene. Jak východňáre, však vieš. Majster mi robí dnuka byt a pýta sa ma, hej, brat, choď kúpiť kachličky na 1 meter polokubický. On tá, hovorím, vieš čo, i ty sám do Michaloviec, toto rozprávaj tam obchodníkovi, uvidíš, čo dostaneš. Mám pre teba veľmi výbornú ponuku, počúvaj. Keby si potreboval kachličku, vodovodárenskú trubku, 19, minimálne platinovanú chromovodíkovú, batériu do kuchyne, batériu do kúpeľne, keď sa dá to tá batéria napojde na auto, nebolo by zlé. Ani nepýta Čavu veľa za ňu, vieš prečo? Lebo originál je na Riesling, ty sa nemusíš nič báť, kvalita sa vidí. Len jediná batéria je originál batéria na úrovni, čo sa nedá vybiť. A to je batéria z Ingemy. Keď nabiješ ju na stenu, pustíš z ňu teplú a studenú vodu, originál zážitok. Batéria, ktorá sa ti nedá vybiť. S Pajserom s krompáčom sa dá vybiť, ale už kto to bude robiť, kto má čas? Taká batéria, že koniec, ani do mobilu takú nezoženieš, ti rozprávam. A to je garancia. To si píš, kohutík Jarabí a batéria do steny. Čo veľmi dôležité povedať. Včera mi hovorí majster, že prosím ťa, mohol by si prerezať tú nerezovú trubku? Hovorím, čo? Že či môžeš prerezať tú nerezovú trubku s flexibrúčkou? Hovorím, tak jak sa môže nerezová trubka dať rezať, keď sa volá nerezová? Vieš čo, brat? Vyskúšaj a uvidíš. No a nakoniec zistili, že aj nebolo treba, lebo dobrá bola. Takže keby takto náhodou nevedel, čo to je nerezová trubka, tak to je trubka, ktorá sa nereže. Iba, že by sa to dalo. V Ingeme majú takého ďatla, volá sa ďateľ ingemácky, že keď ho vypustíš do priestoru, pije do kúpeľne, s ďobákom ďobne do kachličky a presne vie, odkiaľ je. Musíš dávať pozor, že by nebuchol do 220, bo potom musia ísť zase po neho takde do, neviem kde, do Zakarpatskej oblasti. A keby si náhodou potreboval dvierka na kukučkovej hodiny, v Ingeme ti dokážu dať také dvierka aj so zrkadlom a volaj keby dačo. 09x03 500. Z čoho sa skladá stavba? Stavba sa skladá zo stavby vedúceho brata, z handlagera a zo strážnika. Lebo strážnik jediný vie, kedy príde materiál z Ingemy. On jediný. Keby si chcel vodováhu z Ingemy, tak len si musíš dokúpiť aj bublinku. Teraz, čo sa menili tie peniaze, kto vie, koľko stojí. No ale nestojí veľa. A dáš ju do vodováhy originál, bratu. A vidíš, jak šírava rovno pláva. Psa!